so štartovým číslom 6 a to znamená Kotvin Maxim z Kyjeva. A to máme víťaza, to znamená Maxim Kovtun, Kyjev, cieli ako prvý 32. ročníka behu zdravia, zhruba v čase 37:50. Áno, a ďalší pretekári už sú na obzore, to znamená so štartovým číslom 22 a to je teplický pretekár so štartovým číslom 22 Ľuboš Pavlík. Tak to je fantastický úspech. A 43. To je už prvý pretekár v kategórii mužov nad 40 rokov Konstantín Zelezov. Takisto z Kyjeva. Takže ešte raz. Vyhlasujeme výsledky 32. ročníka behu zdravia v Turčianskych Tepliciach. Víťazstvo v tomto roku si odnáša Maxim Kovtun z Kyjeva. Druhé miesto Ľuboš Pavlík z Turčianskej Teplice. A tretie miesto Ondrej Veselovský, Michael Kurtvajec. Srdečne blahoželáme. Ďakujeme za účasť a želáme veľa ďalších športových úspechov. Veľmi opatrne a ostroveď víťaz je klasický, ťažký, veľký, takže môžete to vyskúšať. No a pozývam ďalšiu kategóriu, to znamená muži nad 40 rokov. Víťazstvo si odnáša Konstantín Zelezov, opäť z Kyjeva. Druhý skončil Anton Staš z Tatrany Dunaj a ako tretí Kečák Pavel z Banská Bystrica. Celý porozdáva primátor mesta Turčianskej Teplice, pán Michal Sivut a predseda komisie kultúry, školstva, mládeže a športu, pán Hnila. Plus dievčatá zo súboru Lurčí Turčianskej Teplice. Ešte raz gratulujeme mužom kategórii nad 40 rokov. Víťaz Konstantín Zelezov, Kyjev, Ukrajina. Druhý Anton Staš, Turany. Tretí Kečák Pavel, Banská Bystrica. Blahoželáme. Želáme vám ďalšie športové úspechy. Tretia kategória poradí, to sú muži na 50 rokov. V tejto kategórii zvíťazil známy vytrvalec a pravidelný účastník Ľubomír Hrmo, Banská Bystrica. Druhé miesto Ondrej Hanzík, atletický klub Baník Prievidza a ako tretí Robert Berky, tiež z Prievidze. Srdečne blahoželáme. Po Turčianskych Teplic sa schádza tá bežická rodina pravidelne, tak ako aj dnes, a trošku aj to počasie nám to spestrilo, ale to nevadí. Takže ešte raz, kategória mužov na 50 rokov, ako sú muži, ktorí behali ako mladí chlapci, keď svetovek začínal, ešte v boli. Víťaz Ľubomír Hrmo, druhý Ondrej Hanzík a tretí Robert Berky Prievidza. Srdečne blahoželáme. Štvrtá kategória D, muži nad 60 rokov. V tejto kategórii zvíťazil domáci pretekár Jan Vladár.
Turčianskej Teplice. Druhý skončil Jan Šupka, Horenská Rajovskej Teplice a ako tretí Ročka Juraj Slovakova Slavenca. Blahoželáme. Takže toto sú mládenci, 60-tnici. Môžete vidieť, ako ten pohyb a spech zvlášť si udržiava potom aj vo vyššom veku svojich priaznícov, ako vyzerajú muži, bežci, víťazi na 60 rokov. Janko Lavár, Turčianskej Teplice, Šupka Jan, Rajevskej Teplice a Ročka Juraj z Hrajenca. Srdečne blahoželáme. Ďakujeme za účasť a teraz pozývame dievčatá, dámy, ktoré prišli do Turčianskych Teplíc a zaviedli si túto náročnú trať 10 500 metrov. V hlavnej kategórii do 35 rokov zvíťazila Martina Merková, Grahová Skalica, tak ako hlavní, takže Martina prichádza do Turčianskych Teplíc. Teraz na druhom mieste tento rok skončila Alžbeta Železníková zo Zuberca, ktorá tu ako študentka Turčianskych Teplíc naštudovala pedagogickú a sociálnu akadémiu a prišla sa do svojich ockov, aby získala druhé miesto. Tretia domáca pretekárka Barbora Šolniová, Turčianskej Teplice. Srdečne blahoželáme. Tak ako hlavní v tejto kategórii žien do 35 rokov zvíťazila Martina Merková, Grahová Skalica. Druhá skončila Alžbeta Železníková zo Zuberca a tretia Barbora Šolniová, Turčianskej Teplice. Srdečne blahoželáme. Gratulujeme a tešíme sa na ďalšie stretnutia. Veľa úspechov. Druhá kategória žien na 35 rokov. Prvá Alena Pochybová, Kysucké Nové Mesto. Druhá skončila Pavlínová Katarína. Atletický klub Zetev z Martin a ako tretia Monika Píšová z Prievidze. Ešte raz. Prvé miesto Alena Pochybová, Atletický klub Kysucké Nové Mesto. Druhé miesto Katarína Pavlínová, Atletický klub ZS Martin a ako tretia Monika Píšová, Pani Prievidza. Ceny odozdávajú primátor mesta Turčianskej Teplice pán Michal Sikul a predseda komisie kultúry, školstva, mládeže a športu pán Karol Mila. Takže máme ďalšiu kategóriu za sebou. Teraz ešte kategóriu žien nad 50 rokov. Prvá Eva Blízka, Ovcie, druhé miesto Jana Došová, Svietošná Banská Bystrica, tretie miesto Anna Starňová, Kopalisko Náležná Borová. Srdečne blahoželáme, ďakujeme týmto dievčatám na 50 rokov, že prišli do Turčianskych Teplíc a blahoželáme k dosiahnutému výsledku. Prvé miesto Eva Budinská, Ovcie, druhé miesto Darina Došová a tretie miesto Anna Starňová. Srdečne blahoželáme. Organizátori chcú oceniť aj
najstaršieho účastníka a najstaršiu účastníčku. Najstarším účastníkom dnešného podujatia bol František Číš. Prosím, aby si prišiel. Pre najstaršieho účastníka dnešného podujatia Františka Číža máme ocenenie 70 rokov srdečne blahoželáme a prosím aj pre ženu Mária Klajnová. Mária Klajnová, ktorá nie je ročník nevyhrala, ale tie ročník nezastavíš, ale predsa je aspoň cenu pre najstaršiu účastničku, takže takto sa držia títo naši priatelia, bežci, ktorí prišli do účasti Teplíc, Mária Klajnová a František Číž. Srdečne blahoželáme. Ďakujeme za účasť a želáme veľa zdravia, veľa zdravia. No a ešte pre najrychlejšieho Tepličana ocenenie a tým sa stáva dojný ako druhý poradí v hlavnej kategórii a to je Ľuboš Pavlík. Prekvapenie je veľmi veľmi takže zdá sa, že Ľuboš tento rok má výbornú formu. Ľuboš Pavlík, najrychlejší Tepličan a 32. ročníku veľmi zdravia. No a vyhral morku odtiedy moja pán Petráne. Srdečne blahoželáme. No a týchto sa pomaly bude učiť tu v Turčianskych Tepliciach pri tomto podujatí, ale v Turčianskych Tepliciach môžete ešte ostať, vybuť nám na toto prostredie. Chceme vám ešte poďakovať za účasť, poďakovať všetkým organizátorom. No a výsledková listina bude aj na internete, aby ste vedeli, Turčianske Teplice na stránke mesta, kde je rubrika šport, takže tam si to budete môcť nájsť a potom si to stiahnete. Takže oficiálne výsledky sú zatiaľ takto, ale nie sú rozdelené do kategórií. Ďakujeme všetkým za účasť a ešte pán Primátor vám povie o slovo. Takže ďakujem všetkým tým, ktorí opäť prišli do Turčianskych Teplíc. Verím tomu, že takto sa tu stretneme opäť. Dúfam, že ešte vo väčšom a hodnejšom počte povedzte priateľov a povedzte, že Turčianske Teplice je fantastická kraj, skvelá voda a perfektné prostredie. A toto všetko nebolo, aby tu nebola parta skvelých nadšencov, ktorí z generácií dokázali spraviť 32. ročník. Takže ďakujem všetkým tým, ktorí tento pretek minimálne pol roka pripravovali a ja verím tomu, že opäť na budúci rok sa stretneme tu pri 33. ročníku. Krásny maj a ešte skvelé, vynikajúce bežecké úspechy tento rok. Ďakujem. Sa nepáči. Takže končíme podujatie. Super. Už technici už to bavia, takže vy.